sú isté veci ťažko pochopiteľné. Každopádne súdy rozhodujú a my to musíme rešpektovať. Ideme ale ďalej, ideme sa venovať teraz úplne prozaickej téme očných viečok. Leni, nech sa ti páči. Očné viečka, alebo ovisnuté očné viečka trápia nielen teda ženy, ale aj mužov. A práve o tejto téme sa budeme rozprávať s Lukášom Šimkom, ktorý je plastický chirurg. Pekné dobré ránko želáme. Ja som už povedala, že ovisnuté očné viečka trápia nielen ženy, ale aj mužov. Je to spôsobené vekom alebo predispozíciou? Dobre si povedala. Určite sú tam viaceré faktory, ktoré nám spôsobujú to, že máme taký kožný nadbytok na tých horných viečkach. Ale u chlapov zohráva veľkú rolu aj postavenie obočia. Veľa chlapov má také celkovo nižšie postavenie obočia a teda, čo som si nechal povedať, tak niektoré ženy to aj vidia, že to je relatívne také sexy, keď majú chlapi také nižšie postavenie toho obočia, ale môže to spôsobiť práve to, že im ako keby potom prevísa tá koža nad tými očami a keď to ide ďalej, tak môže im to až obmedzovať vízus, čiže schopnosť vidieť, môže to prekryť až zreničku a tým pádom potom môžu mať obmedzený pohľad smerom hore hlavne. Nie je to iba estetický problém, ale aj zdravotný. Potom mnohé ženy alebo aj muži horšie vidia. Dá sa takémuto niečomu predísť aj napríklad nejakými cvikmi alebo nejakými babskými receptami? Jasné. Celkovo vízus, teda naše videnie obmedzené hornými viečkami je iba vtedy, keď ako keby poklesne to viečko až cez našu zreničku. A to znamená, že to už potom je výrazne spadnuté to viečko a takémuto niečomu sa nedá zabrániť reálne nejakým cvičením alebo babskými receptami. Ale pokiaľ máš vyslovene iba nadbytok kože, že tam je trošku kožičky, ktorú tam máš navyše, tak tomu, keď sa človek venuje celý život a má trochu genetické šťastie, ako napríklad ty, tak stačí, že sa venovať tej svojej koži hlavne, čo sa týka ochrany pred slnkom. Lebo slnko je najväčší ako keby deštruktor kvality a pevnosti kože. No a pokiaľ sa teda nepoužíva žiaden faktor ochranný proti slnku, tak rýchlejšie stárne tá koža. No, takže žiadne cviky nefungujú na toto, evidentne. A ako je to s rôznymi domácimi receptmi, okrem teda skrývania sa pred slnkom, čo ale dá sa povedať, že nie je úplne vždy totálne reálne. Jasné, môžeme si nanášať nejaký faktor a to sa odporúča za akýkoľvek okolnosti bez ohľadu na kvalitu viečok. Ale ja som ani nevedel, ale vraj vaječné bielka sa na to používajú. Ďalej nejaká zmiešaná čerstvá jablková ananásová šťava. To je tie vraj nejaký domáci. Nevieš, ale opýtame sa. Neviem, ale však práve to chcem vedieť. Nanáša sa to vatovými tampónmi, evidentne asi pri svite mesiaca s najväčšou pravdepodobnosťou. Dobre, tak to musí fungovať. To chcem vedieť. Čo si o tomto myslíš? Samozrejme sú to všetko také veci, ktoré sú založené na takom pomyslení, že sú v tom nejaké proste látky, ktoré podporujú presne elasticitu a pevnosť kože. So všetkým by som bol opatrný hlavne kvôli tomu, napríklad neviem si ja predstaviť ananásovú nejakú šťavu si dávať na viečka. To môže trošku aj štípať v očiach, takže skôr pozor na to, aby ste si nepodráždili oči samotné. Kedysi to bolo tabu. Teraz mám pocit, že veľa ľudí o tom rozpráva, že to nie je žiadna hanba a teda robí mi to problémy a vyzerá to krajšie, keď si dám tie horné viečka urobiť. Ale je pravda, že kedysi, a mnohé ženy sa toho ešte boja, že keď sa dá ako keby viacej kože preč, tak tie ženy potom nevedia zavrieť oči. Alebo úplne ako keď spia. Dá sa toto napríklad nejakým spôsobom potom zvrátiť? No, bežné je napríklad, keď urobíme operáciu, teda blefaroplastiku, že odstránime ten kožný nadbytok, že povedzme pár dní nevedia úplne privrieť tie oči. To je spôsobené tým, že to celé trochu opuchne a musíme čakať, kým ten opuch odíde a potom už zase vedia pekne privrieť oči. Pokiaľ sa ozaj, že odoberie príliš veľa, tak na tom hornom viečku našťastie to nie je taký problém. Skôr je to problém pri spodných viečkach, kde keď sa na spodnom viečku zoberie príliš veľa kože, tak potom môžeme mať ektropium, čo je ako keby vyvrátené spodné viečko a to je veľmi komplikované, aby sa to pekne dalo zase opraviť. Tam potom treba ozaj radšej si veľmi vybrať, ku komu ísť na takúto operáciu. Preferencie sú veľmi dôležité. Ale horné viečka sú našťastie v tomto veľmi také benevolentné, že tam máme veľkú hru. Dobre, tak koľkokrát by sme túto hru si mohli zahrať? Inými slovami, koľkokrát si môžeme nechať upraviť tie horné viečka? Povedzme, že postupom času asi to bude progredovať nejakým spôsobom. To znamená, upravíme si to
v 30-ke, niektorí možno majú už genetickú predispozíciu skôr, potom môžu to isté reoperovať niekedy o niekoľko rokov, alebo to je raz a dosť. Ako to funguje? Našťastie toto je areál, kde môžeme operovať veľakrát. To znamená, že samozrejme nie každý rok, ale povedzme každých 5-6 rokov nie je vôbec problém znova odstrániť nejaký ten novovzniknutý nadbytok. Bohužiaľ niekto má takú elasticitu kože, ktorá aj keď vyrežeme tú kožu, tak tá, čo tam ostane, sa znovu natiahne a znovu začne vysieť. To takže taká laxná koža. Taká veľmi laxná koža. Najmladšie také pacientky, čo som mal, sú aj možno 27-ročné. Že ozaj majú geneticky predispozíciu na to, že to viečko im prevísa, že majú veľmi plné aj takými tukový prolaps. To sú vlastne tukové vačky, ktoré máme okolo oka a oni, keď to septum, to je taká štruktúra, ktorá drží ten tuk dozadu, tak keď sú voľné, tak potom sa tlačia dopredu a majú presne také, hovoria sa tomu tukové vačky. Hlavne to poznajú ľudia možno zo spodných viečok, že majú taký opuch pod očami, ale to isté máme aj na horných viečkách. Takže aj tie sa potom odstraňujú. A to môže byť práve aj v tom mladom veku vidieť. Čiže ja tuto použijem moju obľúbenú formulku, menej je viac, ak možno viackrát chodiť. Akurát je akurát. Akurát. Len trafiť, vieš, trafiť to, čo je to akurát. Ešte posledná otázka, nerobí sa to v celkovej anestéze, robí sa to iba lokálne? Áno, je to v lokálnej anestéze, výkon hlavne horné viečka. Počkaj, ľudia sa na to reálne pozerajú, že čo sa... A máš zavreté oči počas tej operácie. Okay. Ale môže sa pozerať, keď chce. Vieš, tak ja neviem, rozmýšľam, vieš, tak na oku ja to vždy, už len operácia oka, nikdy som to nepodstúpil. Musíš pozerať hore, nie? Ako? Pri tých spodných sa... Pri tých spodných sa kontroluje, áno, kvôli tomu práve nadbytku tej kože, či sme nezobrali príliš veľa, že tam je dobrá spolupráca pacienta, že vyskúšame, že otvorí napríklad veľké ústa a vtedy sa natiahne to líco a skontrolujeme, že či už sa neskrúca to tak. Presne. Takú operáciu som ešte nevidel, že by celú operáciu. No, ale je to evidentne realita a realita, ktorú môžete, ako ste počuli, podstúpiť viackrát. Pán doktor, ďakujeme ti veľmi pekne. Aj za tento pohľad na očné viečka, inak pohľad na viečka je celkom zaujímavá kombinácia. Každopádne, ale my sa môžeme pozrieť aj do našej kuchyne, pretože dnes sa tu dejú veci. A aby sme vysvetlili, Giska, dobré ráno. Peťo,